Nachádzame sa na Artfilme v Košiciach pri Kultúrparku s pánom Korcom, ktorý je režisér Aquabel. Ako ste sa dostali k takémuto fabulárnemu materiálu ohľadom týchto plavky? To je to jednoduché. Poznal som pani, ktorá organizuje tieto akvabely. Raz sme sa rozprávali na terase pri vínku a som si hovoril, to by mohla byť veľmi zaujímavá téma, pretože to sú akvabely, ktoré sú cez 50 rokov, čiže to sú staršie, sú to dámy vo veku. Čiže to sa mi zdalo zaujímavé, že oni presne toto robia. Ako otužujú, teda, aby sme si rozumeli. Toto je vlastne 30. výročie Artfilmu. Čo sa vám prvé spája s touto číslicou 30? No ja si pamätám aj prvé festivaly, čo boli v Trenčianskych Tepliciach, čiže asi to mám prvé festivaly, ak sa tam dávali na most. Franco Nero tam bol, lebo niekto tam prišli také hviezdy. A pamätám si tie Trenčianske Teplice, ktorí tedy naozaj žili úplne plne tým festivalom, takže to sa mi asi spája s 30 Artfilmu. Teda. Čo je podľa vás najčarovnejšie na kinematografii alebo filme ako takom? Čo vás na ňom tak zaujalo, že ste sa rozhodli, že dobre, budem v tejto branži? Že môžete rozprávať príbehy. Môžete rozprávať príbehy, ktoré zase ľuďom niečo povedia, možno im pomôžu, možno ich rozveselia, pozabávajú. No ako robiť film, to je veľmi zrušujúce a úžasné. Je to skvelá robota, že môžete robiť film, že môžete organizovať svet, že môžete rozprávať príbehy. To je super.